keď ten človek mladý, ktorý oh, napríklad ešte o tom marketingu veľa nevie, ide rovno na tú kolenskú stranu. Akože samozrejme môže sa stať, že tam niekto na ňo bude mať čas, bude ho rozvieť a tak ďalej. Ale v tých agentúrach je to väčšinou aj už rovno nastavené na to, že na tých stážistov, juniorov, oh, na ten rozvoj tých mladých ľudí, ktorí tam prídu, človek tam naberie oh, fakt, rozmanité skúsenosti na veľa klientoch. Marketing obedu? 30 stráviteľných minút do marketingu od marketingovej agentúry Basta Digital. Rozhodovali ste sa niekedy, či pracovať v marketingu na strane agentúry alebo pod klientom? Plusy a mínusy oboch možností si dnes preberiem s dvoma výnimočnými hostiami. Zuzana Glovenská je naša bývalá kolegyňa z Basta Digital, ktorá v minulosti pracovala ako šéf-redaktorka pre Fičí Sme, vyskúšala si aj SISEM a aktuálne pracuje pod klientom Slovenska sporiteľne. Druhým našim hosťom je Daniel Feranec, ktorého možno poznáte ako foodblogera Čojenko alebo Čo je Bratislava. Mnohí možno neviete, ale už pracoval v agentúrách ako Yandl, Socialist či Corfor. Na strane klienta bol pod Slovak Linesom, odkiaľ sa aj my dvaja poznáme. Nikdy nezabudnem na naše každoštvrtkové stretnutia. Moje meno je Katarína Duniková a som konzultantka Basta Digital. Zuzka Dano, vítajte v Relácii Marketing Obedu. Ahoj. Ahoj, ďakujem za pozvanie. A dnes sa budeme rozprávať o tom, či sa oplatí byť viacej v agentúre alebo v, u klienta. Vy máte obaja skúsenosť s oboma stranami. Zuzka, ty si teraz zakotvila u klienta. Dano, ty si teraz pod agentúrou, čiže dúfam, že tu budú aj nejaké prestrelky. Ale ja som sa smiala, že keď som sa tak uvedomila, akých hostí som vybrala, že aby to na konci záver nebol taký, že poďte na matersku alebo robte influencer marketing. <laughs> <laughs> takže som zvedavá, že, že kde sa dostaneme v tej téme marketingu. No ale teda hneď prvá otázka, začnem s úzkou. A ako si sa vlastne dostala do reklamy a prečo si chcela ísť robiť pre marketing? Ja som vyštudovaná novinárka začínala som v médiách, takže moje prvé skúsenosti boli vlastne tiež v dosť dynamickom prostredí, ale mediálnom. A ono sa to nezdá ale vlastne aj v tej novinárčine, respektíve ja som šéfovala dnes už neexistujúcemu portálu Fitchi SMSK, tak tam sme da riešili aj vlastne aj tú distribúciu obsahu, dostala som sa tam k sociálnym sieťam, k SEO a tak ďalej. A keď už som si povedala, že teda neviem, kde by som chcela pokračovať v slovenských médiách, tak vlastne nejaké také prirodzené vyostenie bolo, že som zmenila teda dres, šla som o, konkrétne do Basta Digital, o, do marketingu, kde som vlastne ostala stále pri kontente, ale už vlastne som sa tomu venovala trošku inak, než pri tej novinárčine. A už si ostala. A, A už som ostala. Už vlastne vyskúšala som si aj na chvíľku PR, ale zistila som, že pre mňa je stále ako keby lakavejší ten digitál, než ten PR svet, takže vlastne takto som zakotvila v slovenskej sporiteľni, kde pracujem na webe, aj keď teda Teraz budem mať krátku rodičovskú prestávku. No, ešte nevieš, ako krátku. Ešte neviem, ako, ale uvidíme. <laughs> <laughs> Hej, jasné. No a Dano, ty si na tom ako? No, ja som už vyštudoval mazmedelnú komunikáciu v čase, keď ešte, to ani nebudem hovoriť, že kedy, ale keď ešte vlastne bolo také strašne cool robiť akože v televízii, že všetci chceli robiť v televízii, tak ja som mal tiež takú ambíciu, aj som potom vlastne hej, po skončení školy nastúpil do, do, dnešnej teda RTVS, teda vlastne dnes už iba pár dní RTVS. Alebo, ako, myslím, keď to vlastne... že že to vydáme, tak už asi ani nie. A hej, vtedy sa to tiež volalo ešte STV, uh, že to bolo dávno. Mm. A, a, vlastne ja som tam ako keby že robil nakoniec až takmer 10 rokov, ale už vlastne počas toho sa to tak preklopilo, že na škole ako bola, bola, taká časť mojich spolužiakov, čo riešili marketingovú komunikáciu, my sme riešili mass a, a sme tak hovorili, že to je akože oveľa viac cool, že tá telka a tak. A potom vlastne v tej praxi sa mi to aj nezačalo tak preklapať, že vlastne ten marketing akože bol čoraz viac cool pre mňa, tak som vlastne už počas práce v Telke začal tak akože šiel ako freelancovať, začal som vlastne cez nejaké cez studio grafického dizajnu a potom vlastne odtiaľ som skôr som to tak šiel jak do nejakých agentúr a potom sa mi odtiaľ vlastne podaral prejsť do jandlu. OK, čiže vlastne si bol najskôr telka, potom vlastne klient, lebo freelance to bolo pre klienta asi, mm, či? To bolo, to bolo, nie, to bolo skôr, ako víc, že to bolo taká, uh, taká práca skôr pre klienta, čiže vlastne ja som si bol taká pseudoagentúra, len taká ah, vlastne okay, okay. no. A potom už naozajstná agentúra. Potom naozajstná agentúra. Potom klient, a zase agentúra. Potom klient, agentúra, freelancing a potom teraz som vlastne kreatív direktor v Core for Advertising. OK. Uh... Podľa mňa to funguje tak, že väčšina ľudí sa snaží začať v nejakej agentúre, tú svoju cestu, kariéru marketingovú a potom ukotví u klienta. Za mňa napríklad, ja som začínala v Baste. Uh, s tým, že teda nič neviem, že idem robiť nejaké PPCčka, čo mi nejaká kamoška poradila a, a, naučila som sa to a ostala som, neviem, čo bude ďalej. Ale teda hej, ten začiatok cesty je agentúra a väčšinou tak byla, že potom sa ide ďalej pod klienta. Napríklad, Zuzka, ty to tak máš. Uh, myslíš, že je to taký pravidlo, alebo nie? A prečo sa to tak urobila? Podľa mňa je ľahšie ísť ako keby touto cestou, než tou opačnou. Hlavne akože keď je človek mladší. Uh -huh. A podľa mňa, o, akože aspoň z môjho pohľadu je, ako keby to aj tá lepšia cesta. Z hľadiska a skúseností. Lebo keď ten človek mladý, ktorý o, napríklad ešte o tom marketingu veľa nevie, Ide rovno na tú klientskú stranu, akože samozrejme môže sa stať, že tam niekto na ňo bude mať čas, bude ho rozvieť a tak ďalej. Ale v tých agentúrach je to väčšinou aj už rovno nastavené na to, že na tých stážistov, juniorov, o, na ten rozvoj tých mladých ľudí, ktorí tam prídu, človek tam naberie o, fakt, že rozmanité skúsenosti na veľa klientoch. Čiže podľa mňa je oveľa o, lepšie pre toho človeka sa toho veľa a v krátkom čase naučiť v agentúre a potom prejsť na tú klinickú stranu, kde už napríklad nájde tú svoju špecializáciu alebo ide robiť o, nejakého komplexnejšieho marketéra, než, než to robiť ako keby opačne, že prísť na tú klientskú stranu, kde treba z toho dostane robiť veľa, ale ešte ako keby o, venuje sa stále iba tomu jednému klientovi a ne, nevyskúša si to na tých ako keby rôznych prípadoch. A iné oblasti. Než opačne. OK. Súhlasíš? Podľa mňa ten dojem, čo, čo ty máš, súvisí hlavne s tým, že ľudia viac zostávajú na strane klientov. Aha, to znamená, okay. že vlastne nevieme, kde začali ako, či, či, ako keby robili ten criss-cross, ale ako že väčšinou zostanú na tej strane klienta. Uh -huh. A podľa mňa je to z dôvodu, z dôvodu takého toho, že je to asi väčšia istotka je to pravdepodobne z takého dôvodu, že, že lepšie je, alebo teda neviem, sa záleží samozrejme od firmy k firme, že sú agentúry, kde to je také a kde to je úplne opačné a takisto klienti. Ale tak akože že na tej strane klienta je to skôr také, že, akoby, že teba niekto poslúcha alebo musí poslúchať a musí počúvať a ty si tá, ktorá vymýšľa niekedy akože aj, aj čudné nápady a niekto iný ako keby, že tých ti musí proste, alebo teda, akože teraz hovorím s nadsaskou samozrejme, ti akože musí povedať, že mm, to je zaujímavý nápad, tak poďme to nejako skúsiť, než ako keby naopak, lebo proste ten klient skôr tú agentúru stopne, že takto je úplná blbosť, to, to vôbec nerobme. A je to ako keby, že pohodlnejšie asi pracovať na, tej, na, tom konci tej, tejto linky, kde vlastne ty máš ako keby, ty, ty si ten gatekeeper, alebo ty si taký ten rozhodovač o niečom. A čiže podľa mňa z tohto dôvodu je to, je to možno takto, a takisto ešte tam taký veľký faktor podľa mňa je, že strašne veľa tej, tej nie, niekedy agentúrnej práce dneska sa už u odohra, klientov, že klienti, mm. alebo teda väčšie značky majú také tie svoje oddelenia, ktoré riešia kľudne nejaké ppc nejaké, nejaké násadzovačky, kľudne nejaké social media vlastne. Čiže akoby tá keď si to vezmeme tak, že to je nejaká, nejaký odbor, ten marketingový, ktorý sa delí na vizuálnych ľudí, textových ľudí alebo mm. dátových ľudí, alebo ako to nazvať, tak veľmi, veľmi často už teraz vlastne nastane klienta, ako by, že sa odohráva tento, tento svet, čiže vlastne niekto, kto bol kedysi, čiže striktne iba agentúra, tak dneska už klient často má takýchto ľudí pod sebou. Čo ako keby, že tým pádom na kvantitu tá klientská strana vlastne tým pádom vyhráva, takže viac ľudí ako keby tým pádom robí pre klientov, než pre agentúry. Ne, to mi napadlo, že vy máte koľko ľudí na marketingu Slovenskej sporiteľny? Nás je tak do 30, vo, okay. čo sa týka akože celého BrandHubu. To je vlastne marketing a PR dokopy. Čo je vlastne okay. taká bežná agentúra. Áno, áno, no. že veľkosť agentúry. My to, to vlastne, akože do istej miery máme aj pocit, že my fungujeme ako keby... Mm, trošku ako keby agentúra pre mm -hmm. zvyšok banky, lebo tak akože Slovenská sporiteľňa ako najväčšia banka má o takmer 4000 zamestnancov, myslím, že teraz je to nejaký 3600 alebo tak, čiže vlastne máme veľmi veľa kolegov, pre ktorých pracujeme a to je akože je to do istej miery podobné ako keď o my to riešime s agentúrami a vlastne tí naši kolegovia riešia veci s nami. A vlastne, keď zoberieš, že máte rôzne cieľovky, rôzne produkty, ano. takže naozaj, že to je ako keby sú v agentúre tiež rôzne no, klienti. On no. to kedy si to bolo ešte tak, že nie, že, že napríklad Outu vlastne malo akože samú seba, agentúru, ktorá vlastne bola po, iba, iba pre neho robila, že ano. bola to vlastne firmná agentúra. Vždy musela prepušťať, hey, keď a, prišli a, od tam. Áno, a teraz vlastne myslím si, že Penta si najnovšie založila vlastnú agentúru, Aha. ktorá vlastne bude robiť akoby, že pravdepodobne teraz všetky pentátske veci. Mm -hmm. Čiže ale... Že to, je, že toto sa ešte, to je ešte taká tá hra na to, že nazvieme to agentúra, ale hej, že, že často už tie marketingové oddelenia agentúry sú také sebestačné, že, že u, u, u nejakej externé agentúry maximálne nejakú kreatívu si objednajú, alebo nie. nie proste sem tam vytendrujú, aby proste niečo, aby mali nejaké fresh okay. idei. Ja by som k tomu ešte možno dodala, že ako si spomínal, že na tej klientskej strane, že keď sa trošku vrátime k tým našim mediálnym začiatkom, tak ako keby tí agentúrni ľudia sú často v tej pozícii redaktora a ten klient ako keby editor. Áno. Že, že už keď je človek na tej klientskej strane, on musí vedieť ako keby posúdiť, či to, čo dostal, je dobrý alebo zlý výstup. A musí vedieť k tomu dať feedback, musí to vedieť ako keby doľadiť do tej finálnej podoby. Čiže by to nemal byť nejaký stážista. Čiže podľa mňa preto sú tam aj ako keby dôležité tie, mať už tie skúsenosti. Mm -hmm. Dobre, tak poďme teraz na agentúru. Aké vidíte výhody byť v agentúre? Že čo, čo, vám tak akože utkvelo, že toto je ten dôvod, že si zostal, toto je dôvod, prečo si rada, že si to absolvovala? To môžeš doska začať? No ja som určite rada, že, že mám skúsenosť s dvoma agentúrami, lebo podľa mňa presne to, čo sme sa bavili, ten rýchly rozvoj, že človek sa ako keby v krátkom čase nauči naučí veľmi veľa vecí, vyskúša si veľmi veľa ako keby odborov rôznych prístupov, môže tam veľa testovať, má tam veľa feedbacku od rôznych ľudí, čiže tá ako keby rýchla ak akcelerácia je podľa mňa najväčšia výhoda práce v agentúre a zároveň oh, podľa mňa je tam super aj ako aspoň v tých agentúrach, kde som robila ja, tak bolo to taký oh, bolo to také celé dynamické a akože áno, mladý dynamický kolektív, ale <laughs> že v tom... Oh, celkom že dobrom zmysle slova. Neži, že a... výhoda, že je to dynamické, nevýhoda, že je to dynamické. Áno, a to je presne akože aj druhá strana mince, že ten mladý dynamický kolektív niekedy môže byť práve aj to nevýhodou a tým dôvodom, prečo sa človek rozhodne, že teda chce ísť ďalej a robiť s nejakým starším, skúsenejším kolektívom. OK. Dano tvoje výhody, ako vidímeš? Mm, akože podľa mňa to závisí od agentúry. Že nie je agentúra ako agentúra, že ne, mm, povedať nejakú výhodu, tak ako keby nebude to, že platí pre všetky agentúry. No, Napríklad no. akože v súčasnej agentúre najviac ocenujem, že vlastne to prostredie nie je také ako keby prepnuté, že vlastne ľuďom tak neší bez festivalov a scén a z takýchto vecí, že proste sa snažíme robiť hlavne teda, že poctivú robotu pre, pre klientov. Výhoda agentúry určite je v tom, že keď je, alebo takto, že kreatívne, alebo teda ľudia v, tej, v, tých, v, tom marketingu nie sú úplne rovnakí, že keď, si, keď je človek kreatívny, tak asi výhoda tej agentúry spočíva v tom, že vieš robiť akoby, že na, pre viac klientov viac rôznych vecí, že nie si akoby v nejakej jednej téme alebo v nejakom jednom koncepte dokonca. Uzavretá, čo asi teda pre niekoho teda špeciálne kreatívno, asi musí byť ťažké, keď robí na strane klienta. Vlastne máš tam nastavený ten koncept, máš tam často nastavenú aj tú ideu nejaké komunikácie alebo taký mm -hmm. ten big idea, alebo ako, ako sa to dneska nazýva. A keď ti proste napadne niečo, niečo mimo toho, tak, tak proste smolá. Akože vieš, to možno v nejakom lepšom prípade predať ako nejakú social media špeciálku alebo proste nejakú takú ako keby čudnú vec niekde bokom. Mm -hmm ale nie je to úplne tak, že by si vlastne vedela tam úplne, že, že čokoľvek všetkými možnými smermi mať ten, ten, to, to pieskovisko až, no až, tak, až, tak, úplne široké. Ale agentúra ti to vlastne umožňuje, že tam agentúra To priestor. umožňuje, lebo tam, aj keď, aj, keď, napríklad nemáš úplne ideálnu klienta na nejaký nápad, tak minimálne to vieš z toho urobiť keby, že nejakú prezentáciu a ponúknuť to nejakému nové osloviť nejak, nejakého nového klienta, hmm, prípadne, no že kvôli že iba, poďme iba túto jednu vec spraviť a, a často sa to podarí. Čiže, čiže, toto asi, asi je výhoda, výhoda Taká najväčšia tej, áno, áno, áno. Pre mňa, pre mňa určite teda, ale teda neviem, ne, nehovorím určite za nejakých, ja neviem, ľudí, ktorí sú viac na dáta, alebo viac na nejaké také, akože menej, také nekreatívne, čo nemyslím teda ako pejoratívne, ale také tí proste, tie, praktické veci. Hej, hej, hey, chápem, chápem. Dobre, no a teraz, keď si také tie nevýhody, čo najviac vnímate v agentúre, že prečo odísť? Mm, asi keď si to tak vezmem, že veľa tých vecí Môže byť, že výhoda a nevýhoda zároveň. Ako, mm, presne aj to o, dynamické prostredie, to, že sa tam stále veci menia, stále pre niekoho iného, to je na jednej strane je to výhoda ale v istom bode ťa to môže už ako keby hej, hej. unaviť. A m, napríklad o, ja som bola rada, že som prešla na kolenskú stranu aj práve preto, že som ako keby už cítila, že chcela by som sa venovať tej jednej veci poriadne, namiesto toho, že skáčem a robím proste na 15 veciach o, počas toho dňa a ničomu ako keby sa nemôžem venovať nejako do hlbky, Že teraz robím ako keby stále m, pri tej pri tej banke a tej veľkosti a to množstve produktov, tak uh, nedá sa povedať, že sa nudíme, že to nie je ako keby pestre, lebo mm. proste je úplne niečo iné, že uh, keď mm, napríklad uh, ja som písala texty uh, pre apku Georgia, mm -hmm. to je niečo úplne iné, ako keď uh, tvoríš nejaké investičné stránky. Takže tá pestrosť tam stále bola, ale ako keby mm, pre mňa to bolo aj o tom, že mohla som konečne mať ten o, ako keby big picture uchopený a byť na, ako keby aj na tom konci toho celého reťazca. Že mala som ako keby väčší vplyv na to, čo v konečnom dôsledku o, sa vyprodukuje a ide von. Pričom keď si v tej agentúre, tak často ako keby ty môžeš najlepší nápad na svete, ale keď to nepretlačíš cez toho klienta alebo mu to proste sa ti nepodarí predať, alebo sa to nejako úplne v tom celom procese spotvorí a už to aj nespoznáš, tak to si myslím, že je dosť veľká nevýhoda. OK, Čo tak na mm, Za mňa najväčšia, nevýhoda, ale taký ten akože pain práce v agentúre sú podľa mňa tendre. Že je to, je také, o, hlavne teda pre človeka je to také možno často také najfrustrujúcejšie, že... Počkaj, počkaj, ale aj klid musí vytvárať ty ten dre, to je tiež akože že... Podľa mňa, či... mm, Neviem, či, podľa mňa myslím niečo iné asi teda pod tým pejnom, ale že, takýto, taký to, že vlastne robíš na niečom, z čoho vlastne vieš, že väčšina skončí proste v šupliku, okay. ak nie horšie. O, a ešte ako keby tam proste potom si tak, tak nejak tak o, v takej tej pozícii, že vlastne niekto blahosklonie, si ťa potom niekde vypočuje. A... A je to také, neviem, je to také, také o, sú samozrejme akože aj, aj dobre tendre, a, tak, ale o, mám skôr také na mysli takéto, že nejaká, nejaký klient si proste napozýva 12 agentúr, mm -hmm. aby sa proste dostal k, krát 3, 36 ideám proste a z toho si potom nejako vybral niečo no darmo. a často je to aj také, že vlastne hej, že často je ten, ten tender, že vlastne, že keď tak človek to sa nad tým zamyslí, tak sú také, také smiešné veci, že vlastne na základe čoho si vlastne v skutočnosti vyberáš niečo, mm -hmm. že vlastne, že na tom tendri v tej agentúre možno budú robiť úplne iní ľudia, než reálne, keď, keď si tú agentúru vyberieš a bude to proste pre teba robiť, si aj, že si neviem, že si nejaký klient nepo, ne, ne, ako keby, že nepozrie, že klient číslo koľko bude u tej agentúry napríklad, ak, mm -hmm. ak, ak si zoberie tú agentúru. Takéto proste detaily. Jasne. Čo ako keby, že, že funguje to tak, však to ako nechci, nie som to teraz na to, aby som to teraz uh, sa tu proste na tým vyplakával, mm -hmm. ale že pre, pre kreatívneho človeka môže byť toto akože frustrúce, keď príliš veľa krát, ako keby príliš veľa takýchto nejakých, že pre neho dobrých nápadov skončí vlastne tak, že už dopredu vieš, že aj keď ten tender vyhráte, tak častokrát, že ja neviem, že vyberú si iba jeden z tých, jednu z tých ciest a potom ešte tá cesta často dopadne šeli ako a zrazu proste, oh, si aj, človek aj. Takú, uvedomí, že čo všetko vymyslel že čo, čo, čo z toho, čo vymyslel, vlastne nejakí ľudia aj videli a ocenili. Ja mm -hmm. som si tak uvedomila na základe pre, tvojej predchádzajúcej odpovede, že tiež tam ide o nejaký balans, lebo na jednej strane sa hovorí, že keď ideš pod klienta, tak máš málo priestoru na kreatívu. tu sa môžeš kreatívne vyžiť, len zase akože nie je to využité úplne všetko. To je no asi potrebuješ, že, aj, aj že vidieť veci fungovať. Oh, aby si... A to nie je len také, že teraz, že teraz aby som mohol kamošom poslať, že aha, to som ja urobil, ale aj, aj človek, akože veľká časť skúsenosti uh, z toho marketingu spočíva v tom, že, že niečo vymyslíš, ale tak uh, musíš vidieť, ako, ako to funguje a to ti dá nejakú, ako keby to ti dokončí tú skúsenosť, to ti nejakým spôsobom tú vedomosť alebo tú nejakú, uh, tú kompetentnosť v, tom, v tej ďalšej robote nejak potvrdí alebo vyvráti, aby si z toho proste mohla sa posunúť ďalej a robiť ďalej nejaké veci. Čiže, čiže mm -hmm. keď to nemáš, tak... Je to také, že vlastne vymýšľaš dookola také Bravda. tie crazy nápady, ktoré vlastne ani nevieš, či, či vymýšľaš dobre. No jasné. Um, ty, tendre to mi hneď akože ide do, nejaký, do súvisu aj s nejakým pracovným časom, že keď je nejaký deadline, chceš to proste vypumpovať úplne na, na jednotku, tak jednoducho tráviš na tom tie noci. A možno nie len na tom, ale aj sa ti nahromadí na, na hromadí klientská robota, lebo zra, zrazu sú všade rovnaké deadliny, rovnakých uh, nejakých kampaní rôznych klientov. Uh -huh. No a takže moja predstava je, že teda u klienta je to trochu väčšia pohoda, že akože robím 8 hodín, idem domov, áno, nie... Podľa mňa závisí a podľa mňa strašne závisí to, ako si to sám človek nastavil. Lebo napríklad ja, aj keď som bola v agentúrach, tak ja som sa snažila si strážiť ako keby svoj pracovný čas, lebo budem robiť ešte ďalších, ja neviem, 40 rokov, tak to neznamená, že teraz akože budem robiť od nevidím do nevidím do 30. vyhorím a čo potom. Čiže už... Dobre, ale ja som... vidíš kolegov, hej, ako to robia. Áno, ale vidím ľudí, ako to robia aj v tých napríklad v agentúrach a myslím, že tam asi, asi na tej agentúrnej strane je to častejšie v tom, že si to tí ľudia ako keby toľko nestrážia a je tam možno aj taký nejaký väčší O, skupinový tlak na to, že teda poďme, makáme do, do večera, alebo proste ten objem roboty je taký, že sa to ťažšie ako keby o, rozkladá. Mm -hmm. o, A u Klienta? U, teda? klienta ako u nás je to... My máme, máme veľa roboty. To, keď mm. niekto príde na pohovor s tým, že by si chcel konečne oddychnúť, oddychnúť. z korporátiku, tak to o, nie je na dobrom mieste, keď ide do slovenskej sporiteľne, lebo tam je toho naozaj veľa. Ale o, zároveň o, tým, že ten tým je celý taký seniornejší sú tam ľudia, ktorí majú deti, naozaj si to vedia tak postražiť, že keď som v robote, robím a potom, keď potrebujem odísť, tak idem preč. A nebudem tam proste robiť do večera. Ale samozrejme, tiež sú o, také prípady, že, ja neviem, nakrúca sa spod alebo mm, napríklad ide von kampaň a proste sú nejaké nestíhačky, že vtedy keď je to nepravidelne, ale nárazovo, tak myslím, že väčšina ľudí je OK, keď musí niečo spraviť aj po večeroch, ostane dlhšie v práci a tak ďalej. Ale myslím si, že teda na tej kolenskej strane určite je to väčšia pohodička a ešte čo som vlastne chcela spomenúť pri tých nevýhodách agentúr, tak to je, že time tracking. To je najlepšia vec, ktorá odišla z môjho života, keď som prešla na kolenskú stranu, lebo podľa mňa pri kreatívnej robote je to aspoň pre mňa, to bolo niečo strašné, že o, tým, ako som skákala medzi x vecami a ešte vlastne stále myslieť na to, že musím vedieť, koľko som strávila na kto, tej ktorej veci, tak vlastne to mi teraz vôbec nechýba. A to je určite je to väčšia pohoda na tej klenskej strane z tohto hľadiska. Ja budem zase tak relativizovať, ospra, ospravedlňujem sa, ale akože ona je to aj taká tá, taký ten dôraz na to ponocovanie a na, na, to proste kvantum roboty na nejakom tendri napríklad, ale to je jedna kľudne na kampani, že keď sa blíži nejaký deadline, proste na nejaké prezentácii pre klienta, mm -hmm. tak je také tiež také, také, také všelijaké, lebo Uh, sú proste agentúry, ktoré to hroťa vyslovene že musíme mať, ja neviem, že tri, tri cesty a v každej ceste musíme proste mať, ja, neviem 30 uh, príkladov od, od social postov, cez gdn -ka, až po nejaké špeciálky a podobné veci a fakt to takto, tak akože hroťa, hroťa, hroťa a potom prídeš na prezentáciu na tom tendri alebo kľudne aj už u svojho klienta s tými troma cestami a už presne vidí, že, že ešte ani prvú cestu si nejako nedoprezentovala, tí ľudia už sú totálne že mimo, že už vôbec nevedia, že čo, jak to začalo, že čo je tá hlavná veta toho, čo je tá hlavná idea tej, tej tvoje, toho tvojho nápadu. Ja som zažil ako na, na klientskej strane je tender, kde vlastne som si pozval dve agentúry a, ti, a už tiež ako keby, že pri tých prezentáciách už som mal niekedy proste pocit, že, že OK, shut up, že už chápem, že viem, viem, tu pointu, čo si proste chcem pozrieť doma pri telke, proste na počítači v kľude si to prečítam a že už sa o tom hlavne nebavme. Čiže aj toto je také, no, že niekedy nevieš dopredu, že niekedy prídeš na, hlavne teda pri tých tendroch, keď nepoznáš tých klientov, tak niekedy prídeš proste na tú prezentáciu a máš pocit, že oh shit, že máme to príliš veľa, že proste ich ako keby zabijeme tým, tým, tým množstvom toho. Mm -hmm. Niekedy proste máš problém a dokonca ti to aj niekedy povedia, že fú, a že vy ste len toľko do toho doniesli. že okay. ty pred vami tu mali, ja neviem, 150 slajdovú prezentáciu a ty na nich pozeráš, že kto chce pozerať 150 slajdovú prezentáciu pre Boha. Čiže je to také, je to ako keby aj, aj od agentúry k agentúre, že, že, sú agentúry, ktoré proste idú na to tým, tou, tou kvantitou a tým, tým, proste tlakom na tých ľudí, ale zase na druhej strane, že keď si stále zoberieme tú, tú, tie počty, tak vlastne každý tender aj kľudne aj každá tá prezentácia nejakých troch ciest je vlastne o tom, že, že väčšina tých vecí bude neúspešná. Mm -hmm. A teraz je otázka, že či sú neúspešné kvôli tomu, že sme na tom sedeli iba do 10. a nie do 3. ráno, <laughs> alebo že, či je to neúspešné kvôli tomu, že nejaká idea, ktorá je skutočne fantastická, ale nenúcho nejakú typu človeka, ktorý o tom rozhoduje nejakým spôsobom, neprepojila tie drátiky, mm -hmm. ktoré mala prepojiť. A to sú také tie veci, kde je také nejaké špekulovanie nad tým, že či teda je ten modus operandi správny, že byť do, do druhej v noci sedieť v ofise a kým to nedokončíme a kým, neviem, nie je spokojný ešte aj ten uh, posledný ten šéf agentúry, ktorý zrazu proste sa, to, sa tomu venuje a ktorý si to akože chce pozrieť, že na, na, čom, tí, na čom tí ľudia tam robia, tak no, mm -hmm. je to také. Ide mi stala hlava, že musím ťa na pivo, nech zistím, že ktorá agentúra je ktorá teraz. <laughs> to <laughs> som ako keby, nejak, jak, ja tu nechcem, sa, nejak to, že aj nemám odžité OG, v agentúrach toľko, aby som vedel hovoriť, že takto to funguje, mm -hmm. presne preto som radšej opatrný v tom, aby som to nejak tak špeciálne pomenoval, ale skôr ako že keď sa človek baví s tými, s tými známymi, však proste stretáme sa s, tý, s, kamošmi alebo teda so známymi ľuďmi, ktorí no, robia po agentúrach, po klientoch, čiže aj čítame si ich tweety a, a, proste diskusie, kde vlastne čo, čo to odhalia, čiže no, jasné, trošku vieme. No. no. a s tým time trackingom, ako to bolo v tvojich agentúrach, že bolo treba tiež trackovať uh, trekovať čas, že koľko na ktoré... Bolo to, to smiešne, lebo vlastne sa mi stávalo v, úplne však v, v Jandli, napríklad, úplne v pre agentúra, že som, keď, som sa, keď som s tým začínal, tak sa mi stávalo, že OK, že tak teraz budem strašne systematicky, čo je akože strašne smiešne na kreatívnom oddelení byť <laughs> systematicky, tak som si tam akože klikol na niečo, teraz je budem robiť toto a do toho ti proste dojde notifikácia, do toho accountka príde za tebou Nej. a ústne ti niečo povie. Do toho neviem čo, neviem čo. A zrazu proste OK, tak a potom, že aj niečo dokončíš, ale potom vlastne si to otvoríš a zistíš, že si na tom robila aj 8 hodín, ale vlastne ty si po si to ešte robila 4 ďalšie projekty, ktoré si sa iné odklikla. He, Čiže odvtedy ja som skôr taký, že si to tak nejak pocitovo, že, že akože si nepodvádzam samozrejme, ale že skôr na konci dňa si tak ako, že naklikám, že čo zhruba koľko trvalo, mm -hmm. aby to samozrejme bolo aj pre tú agentúru, že keď to faktúrujeme klientovi, aby proste to neboli nezmysly. Mm -hmm. Čiže ako, na konci dňa aj asi 3,5 hodiny, toto 15 minút. Tak, tak minút. Áno, áno, však aj, aj vieš si to aj, pozrieš si to do, do odoslaných e-mailov napríklad a tam proste vidíš napríklad, že čo všetko pomedzi to si, si riešila, čiže akože reálne si nemohla robiť na niečom 4 hodiny, pokiaľ to máš vlastne 8 ďalších odpovedaných e-mailov, na ktorých si strávila priemerne, neviem, 10 minút. No jasné, jasné. No ale tak potom akože ešte tá druhá stránka toho time trainingu, nejaká frustrácia z toho, že príde za tebou nejaký nadriadený, že tu si mal stráviť len 5 hodín a tebe to trvalo 15. No je to, hej, akože toto je, tak to, to ako kreatív director, už teraz som vlastne častejšie skôr ten, kto vlastne je ten, ten otravovač, že kámo, že ako si nám mohol na to robiť 4 hodiny, keď, <laughs> keď vlastne si, si, urobil toto napríklad, že mm. prosím ťa klikaj si to akože poctivejšie alebo lepšie alebo neviem čo. Ale neviem, akože zase nezažil som niekde, že by, to, že by na to niekto až tak bazíroval. Že to, je to fakt len taký, aký by, že na konci mesiaca to by malo nejako sedieť a nemali by tam proste vy, ako keby vylietávať nejaké nezmysly. A keď to takto je, tak, to je tak, tak, sú s všetci OK. A, a, a. ešte teda nie sme našli si v tej dobe, ak som teraz pozeral, že v Číne majú také tie kamery, ktoré merajú, že či niekto pracuje alebo, alebo nepracuje. Tam, že? že niekto sa tak akože zakloní od, od monitora a tak, sa, tak si akože o, trošku sa vystrá, už, už svieti na červeno, že wow. Dead okay. worker. <laughs> <laughs> Toto nebude náš prípad, hádam ešte dlho. Um, potom som sa chcela spýtať, že keď ste prešli už na tú stranu m, klienta v tom čase, tak čo vás tak najviac prekvapilo? Ja neviem, či ma niečo prekvapilo. Ako podľa mňa, naozaj asi ma aj potešil ten, ten time tracking, ale o, nebolo tam asi žiadne Ďaline, také zásadné čo? prekvapenie. Hej. Akože aj tým, že m, ako som už spomínala, že celé to naše oddelenie, pracuje trošku m, takým agentúrnym spôsobom. Máme trošku taký agentúrny vibe. Hej, hej, tak to nie je až taký o, rozdiel, hej. Tak to nie je až taký rozdiel. Hej. Mne som si hneď spomenula na kolegyne, ktoré, s ktorými sa stretnem, ex kolegyne, s ktorými sa stretnem potom na, na víne a že väčšinou sú také, že šokované z kolektívu. Mh, lebo predsa len ten agentúrny je taký, jak školský. Častokrát mm. sú to mladí ľudia a, a držia spolu. A, väčšinou je tá atmosféra veľmi dobrá, aj napriek všetkým frustráciám, zadaniam nemám veľa roboty. No a potom zrazu prídu po toho klienta, kde vlastne to brali ako samozrejmo, že toto je bežná prax vo všetkých firmách a vlastne zistia, že tam úplne tá mm, firmná kultúra nie je taká a že to ich prekvapí skôr nemilo. Ale tak to hádam nebol váš prípad. No v tomto to u nás nebol ten prípad, lebo mm, určite to strašne závisí od toho, do akého kolektívu práve prídeš. Nedá sa to generalizovať na to, že Prišla si ku Klentovi, všetci sú zrazu suchí, lebo napríklad u nás o, je tá atmosféra dobrá, proste sú tam o, dlhoročné kamarátstva a vlastne aj tým, že o, tí ľudia tam často pracujú naozaj že veľmi dlho, tak tam sa, mm, je tam taká až, znie to klišovito, ale taká rodinná atmosféra. Mm -hmm. Samozrejme, vždy je to v tých intenciách toho, že sme kolegovia, ale proste funguje to aj na tých team buildingoch ľudia sa stretávajú aj mimo práce, o, oslavujeme spolu proste všelajaké narodeniny a rôzne veci, takže m, je to akurát v tom, že teraz sú tí ľudia vekovo starší, že vlastne v agentúrach okay. m, alebo teda minimálne v Basta ja som bola ako keby z tých starších ľudí, hoci som mala proste pred 30. -tkov. a teraz o, mám už že po 30 a som ako keby z tých najmladších. Hej, v tom hej, hej. Toto než ja som aj hovorila už v jednom podcaste, že mám malú dceru doma a že som jediná, čo mám akože takéto predškolkárske dieťa. Prvete, a je to super výhodné a že keby idem takto pod klienta, kde sú starší ľudia a museli, musela by som sa prispôsobovať s viacerými novomatkami, tak by to bolo komplikované. Takže hej, no ten vek asi, asi sedí. No. Ako to bolo u teba? No, najväčšie prekvapenie, alebo to nie je prekvapenie, ale taký ten, taký ten nový poznatok, čo som mal, keď som prešiel na klientskú stranu, bolo, že vlastne ten, ten ak sa ti rozšíri ten svet, že vlastne v tej agentúre, hlavne keď si teda na nejakom kreatívnom oddelení a povedzme, že copywriter, tak akoby, že strašne akože málo veci, že riešiš veľa vecí samozrejme kreatívne, ale mm. že málo vecí riešiš prakticky, že že na tie veci sú tam potom už tie accounti, čo akože do, do, do tie veci a, také, a, tak, mm. a tak ďalej. A na tej strane klienta musíš proste za to myslieť, na oveľa viac vecí, že okay. musí to tam keby, že tam tie tie niečo, čo ten ten marketing, čo vlastne pre teba v po, pôvodne končilo v tomto bode, tak ešte na tej, na, tom, na tej strane klienta vlastne sa to rozvíja ďalej a hey, skončí to, až. No. že samozrejme že sú klienti, ktorí sú akože de facto reklamné agentúry, že pozby nejaké digitálne startupy niečo takéto. Ale ja som teda išiel do autobusového prepravcu a tam zase akoby, že človek rieši aj také že praktické veci, že proste apku, kľudne aj, aj neviem, nejakých problém, nejakých nedostatku vodičov a proste nejaké, neviem, tak, také proste taký ten akoby reálny svet okolo toho, že nie je to len taký nejaký, že Ty si tak predstavíš, ako, ako tá značka funguje, alebo ako tá firma, alebo ako tá, ten produkt nejak funguje a vymyslíš tomu nejakú, nejakú ideu a posunieš to ďalej a potom už niekto ďalej to apliku, aplikuje do tej reality. Ale zrazu musia... tá realita je tvoja zodpovednosť, čiže mm -hmm. vlastne musíš, ako keby chciac, nechciac sa stať trošku odborníkom na autobusovú dopravu, keď si, ako keby u, aj keď si proste marketér, keď si napríklad u takéhoto klienta. A to isté no si viem predstaviť, že platí aj u výrobcov hnojív a u výrobcov vysavačov a hoci kde presne mi napadlo, že niekedy akáunti sú takí frustrovaní, že aký majú tlak od toho klienta, že, že, toto musí byť takýto termín a tak a ja hovorím, ale pozrite sa do ich štruktúry, on to musí ďalej prezentovať svojmu nadriadenému, ktorý nie je dvakrát príjemný a proste ešte s ním to musí vybojovať, takže akože treba ho brať, že to je náš kamo, že musíme mu pomôcť, aby to proste ďalej prebojoval, že tam to naozaj nekončí na tom bode, kde s tým komunikujeme. Toto je, ako, toto je presne tak dobrý vysienný, že vlastne pre tú agentúru, že je tam strašne tých virtuálnych vecí, typu festival a ocenenia, na ktorých, na ktorých, teda v každom logicky veľmi záleží. A ten klient zase proste potom rieši akože úplne iné veci, že, že, akoby, že pre ňa sú dôležité také tie, také tie nudné veci, akoby, ktoré vlastne mu robia tie, to, čo, to, o potrebuje. Čiže, toto napríklad, ja si, ja si, napríklad strašne vážim jednu agentúru, keď som bol v Slovak Lines, tak uh, nie, nie, je to tak, v ktorej pracujem, lebo aj tá bola pre Slovak Lines, ale bola to iná agentúra. S ktorou sme robili vlastne kampaň a oni vlastne uprostred toho procesu, keď sme vlastne riešili, ľudia sme si vybrali nejaký nápad, už aj akože ho rozvíjali mm -hmm. a oni sami prišli po, potom za nami na nejaké stretnutia a povedali, že OK, že my sme vám síce vymysleli strašne akože funny video, ktoré proste, že takto, keď si ho pustíme a všetci ho dopozeráme, tak je strašne smiešné, ale v realite ho ľudia nedopozerajú, lebo ho väčšina z nich vypne do 5 sekúnd a musíme preto urobiť toto. A zrazu proste už sme, že pôvodný nápad, ktorý nás strašne pobavil a na ktorý sme sa strašne smiali v tej zasadačke, keď sme ho dostali prezentovaný a sa nám všetkým strašne páčilo, my sme sa ho veľmi obľúbili, tak ako že museli sme z pragmatických dôvodov ako keby, že prístupiť na to, že bude oveľa menej vtipný alebo proste ho mm -hmm. musíme nejakým spôsobom prispôsobiť tomu, aby bol úspešnejší tá campaign, tak aby bola úspešne tá kampaň, mm -hmm. čo je väčšinou niečo, čo robí ten klient, že on to tak akoby znudní a to oseká, spragmatizuje. A strašne sa, ma, sa mi vtedy páčilo, že s tým vlastne prišla agentúra. Že vtedy ja som bol na nich troch, trošku naštvaný, že taká môže na... Šnamotaný, to ste mohli, mohli myslieť skôr, ale akože hrozne, hrozne som si cenil, že vlastne no, mali tú novú prísť a povedať, že ok guys, tak ospravedlňujeme uh, sa, ale že, že takto to vlastne bude síce oveľa menej, oveľa menej vtipné, ale oveľa funkčnejšie. Hej, jasné, super. Ak vás láka pracovať na digitálnom marketingu pre ambiciozne slovenské a európske značky, choďte na bastadigital.com Lomka práca. Pre šikovných ľudí máme miesto stále. Mám tu takú jednu otázku, ktorá mi vlastne nesedí ani na jedného z vás, že keď ste prešli proste pod toho klienta, či ste mali taký pocit, že a teraz ja to tej agentúre vrátim a tiež budem taký hnusný, ako boli oni na mňa, ale no však zaskanem povedz, že či si mala takú skúsenosť. Mm -hmm. Podľa mňa to je skôr opačne, že tým, že som robila v agentúre, tak mám väčšiu empatiu voči tomu, čo, čo oni ako keby zažívajú, akým spôsobom to berú, lebo samozrejme, že nie všetky veci, čo prídu, sú 100%, a takže veľa vecí sa tam otáča, ale presne, že tým, že ja som bola na tej agentúrnej strane, tak viem si predstaviť, že trebárs, aha, toto asi videli proste iným spôsobom, asi majú teraz toho veľa, alebo oh, ako keby fakt, že viem s nimi viac, cítiť a uh -huh. snažím sa práve nebyť uh, taká, že, že ja som tu tá pani. Yeah, uh -huh. tak ja si predstavujem, že viete si predstaviť, že by ma naštvala agentúra, že príde mi teda nejaké zadanie, teda, ktoré vidím, že je nedotiahnuté, že proste už len hlúpa gramatika alebo niečo. Viem, aký no. balík peňazí by do toho dali. To je tá vec, že, ktorá... čo ma vie teda ako keby naštvať na tom, že keď príde z agentúry niečo, čo vidím, že je odflaknuté. Lebo akože mm -hmm. aj tým, že, že mám za sebou nejaké tie odpracované roky v tých agentúrach a ja proste, že viem, čo koľko asi môže trvať, tak keď vidím, že na tomto niekto naozaj, že nestrávil treba 8 hodín, ktoré nám fakturujú, že neexistuje, tak to má vie naštvať. Alebo že, že vidím, že proste sú v tom chyby, že tvária sa, že treba toto je text po korektúre a ja ho ešte opravujem predtým, než ho proste niekde zverejním. Hmm. Tak ako keby... O, toto sú veci, pri ktorých nemám až teda také strpenie. Ale akože snažím sa to, ako keby si to nevybíjať na tej agentúre, že si ponadávam sama, vychladnem a potom ako keby dám skôr konštruktívny feedback, že na toto si dajte pozor v budúcnosti, lebo to nie je OK. No ale keďže si bola na strane agentúry, tak vieš, že ten klient, ktorý najviac kričí, tak ten má najlepšie urobené zadanie, a nie? Nie, je Dano? Neviem, či to takto, takto funguje. O, tak ja som vlastne na to už odpovedal, že, že nie, ne, nemstil som sa potom agentúram, že skôr som akoby, presne ako si hovorila, že, že bol taký viac empatický, že keď som teda robil ten tender na tú agentúru, tak som sa tam zavolal proste dve, ktoré som akoby že už poznal a vedel som, ne. že, a akoby, že nešiel som tam teraz tou cestou, že si napozývam 10 a potom aj tak na tom budú robiť úplne iní ľudia, než tí, čo to vlastne robili ten tender. OK. A na ktorej strane rieky sa cítite pohodlnejšie? Či na strane klienta alebo agentúry, keby ste sa skúsili tak zgeneralizovať? Hádam sa, zamestnavateľi aktuálni nevyflašia? Tak nie je aktuálne dobre tam, kde som, aj keď teda budem mať momentálne o, tú pauzu, ale m, myslím, že malo to svoj význam aj to, že som v minulosti bola v agentúrach a ako keby teraz... M, Nemám nápad, kde by som chcela byť inde, než na tom mieste, na ktorom som okay. taký. Uh, ja si viem predstaviť, že, že v scenáre, kedy vlastne nejako väčšinou je lepšie na tej, na tej klientskej strane, uh, ale zase na druhej strane, ako som hovoril, že vlastne v, že v tej agentúre, v ktorej som teraz, v tom Corfore, je o toľko akobyže, lepšie v nejakých kľúčových veciach, uh, než som zažil predtým tak vlastne tým pádom musím povedať, že som, že som spokojnejší na tejto strane, ale teda nie je to, nie je to odpoveď, že som spokojnejší na, na, na agentúrnej strane, mm -hmm. ale teda na strane tejto konkrétne agentúry. Hey, hey, čiže závisí od konkrétnej situácie. Ano, ano. Ja som si vždy hovorila, že keby podklienta tak to musí byť fakt nejaká značka, ktorú zbožňujem a aj ten kolektív. A akože všetko, všetko mi musí úplne že super pasnúť, aby som sa na to dala. A že to je asi fakt ťažké nájsť. No ono je to tak, že človek sa aj vysníva nejakú takú že dream značku, pre ktorú by hey. sa robil, lebo presne vie, že čo by tam urobila, presne vie, že ako, by to, ak by to super fungovalo. A potom, čo, a potom tam prídeš a potom zrazu zistíš, že vlastne že nejaký CEO si tam akože pýtal no, o teba tie veci a mikrobenežuje ťa. A nevieš mu vysvetliť proste úplne že základné veci, alebo ti povie, že uh, veci typu, že ale ja neviem, že môj sused v Bernolákove v uh, živote nepočulo tejto, o, o, našej, o našej kampani. Tak potom mi chceš, ako, ako ho, akože chceš mm -hmm. tvrdiť, že je úspešná a ty mu proste povieš, že, no, ale že tvoj sused není úplne cieľovka tej kampane, že tie cieľovka sú tvoji zákazníci, ktorí akobyže nebyvali o Bernolákove, no ale aj tak. A takéto to akoby, že hey, hey, zrazu okay. tam potom vedia. Uh, sa odohrať veci. Hm, ja, to som to... vieš. <laughs> ja som to napríklad nemala, že teraz nastupujem do nejakého svojho laubrendu. Vlastne ani som nebola predtým klient banky, v ktorej aktuálne pracujem, ale ako keby mne sa to, ten laubrend sa mi vytvoril tou prácou tam. Mhm. Ako keby. Čiže tiež si myslím, že môže to byť aj presne tá opačná cesta, že strašne chceš robiť pre niekoho, dojdeš tam a zistíš, že teda nie je to úplne také super. A, a, a môže sa dostať stať naopak, že prídeš niekam, lebo ja neviem, vyzerá to, že toto bude pre teba OK, pracovná na naplň a zistíš, že vlastne, aha, že toto je super firma, dobre sa mi tu pracuje a vlastne mám to rada už aj ako klient. OK. A mám tu také dve vtipné otázky od GPT a Môžete, nemusíte odpovedať obaja, ako chcete. Ak by ste mohli vymazať jednu vec z marketingového sveta, čo by to bolo? Či briefy na poslednú chvíľu, alebo klientov, ktorí si myslia, že vedia lepšie? Mm, ja by som vymazala takéto... Oh, snažím sa to te, teraz akože, rozmýšľať, na tým, ako to správne pomenovať, ale že strašne veľa ľudí v tom marketingovom svete sa cíti byť takými mm, veľmi vševedmi, mm. ako keby. A že... Mňa to niekedy ó, ako keby otravuje, že vidím, ako sa niektorí ľudia snažia strašne prezentovať, akí oni sú najväčší odborníci na všetko a tak. A pričom mne toto príde ako keby strašne. Celý ten marketing je proste taký abstraktný a že netvárme sa, že robíme teda raketovú vedlo a Nej, režeme hej. ľudí. Vieš, akože... Proste, a všetci sú marketéri ešte k tomu? Všetci sú marketéri, všetci tomu rozumejú a niektorí ľudia tomu rozumejú najviac na svete a pritom je to strašne celé také solidné. Každú chvíľu sa niečo mení, každú chvíľu príde nejaká no. nová teória. Takže ja by som dala preč toto také uh, prehnané sebavedomie. Mm -hmm, okay. Mne to napadlo, že keď vlastne Zuzka tým to povedala, že, že ja som sa sformuloval ako taký ten, tie preteky o tú osobnú značku, že ak sa všetci posadnú tým, že Presně. personal brand, že teraz je vlastne ja budem ten, čo bude sa všade k všetkom vyjadrovať a proste kľudne, že čo najrychlejšie ku všetkému niečo poviem, hlavne niečo poviem, lebo to potom proste ma budú všetci poznať a ma, ma všetci zaplatia. A to funguje, neviem. Ale akože nevymazal by som to, akože ono je to je celkom sranda, proste sledovať a počuvať, <laughs> len by som možno tam tam by si takéto, takéto, väčšie, väčšiu akoby zdalosť toho, že že no nie všetko, čo akože znie sexy, je aj, aj akože funguje. Hey. Trošku je tak pokoria a že reálnych výsledkov roboty mať za sebou, lebo nevždy tí, čo kričia najhlasnejšie, tak majú aj tú najlepšiu robotu. Pravda, pravda. A podľa mňa tento trend s tým brandom, to teraz LinkedIn rozbehol úplne. Áno, momentu, áno. To... <laughs> Človek príde a môže hey. sa nechať frustrovať. Každý ku každému niečo vyjadruje len kvôli algoritmu. Yeah. Dobre, druhá otázka od ČGPT. Ak by ste museli pracovať iba s jedným nástrojom na marketing po zvyšok svojej kariéry, ktorý by to bol? Ja by som sa nechala svoju hlavu. No lebo proste tie, v tom marketingu sa tak všetko mení a vyvíja a vlastne aj, aj ten človek v tom procese svojej kariéry proste ide od nejakej jednej veci k druhej chvíľu sa špecializuješ viac na toto chvíľu na niečo iné. Ako keby jediná tá konštantná vec, s ktorou potrebujem pracovať, je proste môj mozog, ktorý vie vstrebávať tie nástroje, vie sa ako keby učiť tie veci, robiť s novými konceptami a tak ďalej. Čiže ja by som si nechala akože, asi svoju hlavu, lebo tá sa naučí robiť so všetkými ostatnými nástrojmi. To je ako odpoveď. Uh, neviem, či som pochopil správne, že či je to nástroj na marketing, ale ja by som nechal sociálne siete, ale teda s, s hviezdičkou pri texte a s do, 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 vysvetlením, že by som ako ich extrémne zmenil a že by som v prvom rade z nich akože dal preč takéto, že vlastne niekto iný rozhoduje o tom, že, že čo vlastne ľudia budú konzumovať na tých sociálnych sieťach. Čiže ja by som nechal sociálne siete, ktoré by boli plne demokratizované a plne akoby také, akýby že naozaj snabo, ako to povedať že ja som aj kľudne, to aj dávno hovorím, že kľudne by som že nechal, že, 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 že sociálna sieť, vlastne, že, že, ktorú robí Európska únia napríklad, a platia na nej všetky tie veci, uh, uh, uh. kľudne aj milión regulácií, ale že proste, ktorá nebude robiť napríklad to, čo teraz robí Twitter, že len tak si ho človek zapňa a zrazu proste mu tam skákajú pravicoví pravicovi extrémisti jeden za druhým, pretože... Okay. pretože, pretože sa to z teba zrazu... Že vieš presne, že si spadol do nejakého pokusného kyblika a teraz zrazu si na tebe sieť testuje nejaké algoritmy engagementu. Uf. A takéto proste akože halúze. Čiže akože ja by som akože totálne že odliber, odliberal, odliberalizoval uh, zmysle toho, že vlastne teraz nejaký nejakí čudní ľudia niekde v, v, nejakej, v nejakom ofise rozhodujú ako keby, že pomaly o svetskom zriadení a o, o demokraciách Jasno. a o štátoch. Tiež no. dobrý point. Ešte pozerám, že aké oblasti sme si neprešli v tom porovnaní. Napadá mi už len nejaký váš šéf alebo mentor na strane agentúry versus na strane klienta. Či tam je tiež nejaký, dá sa generalizovať nejaký rozdiel alebo závisí podľa mňa závisí strašne, že či ako keby v tom kolektíve nájdeš nejakého človeka, s ktorým si sadnete, asi aj nejak profesionálne, ktorý má nejaký čas ťa viesť, lebo mne sa, mne sa asi podarilo mať v každom jobe niekoho takého, že kto ma vedel ťahať a vlastne ako keby oh, pre mňa aj často, keď som už nemala takto človeka, s ktorými som vedela ako keby konzultovať veci, tak to bol pre mňa často aj taký impuls, že teda chcem ísť niekam, kde ešte bude niekto proste seniornejší ako ja, s ktorým ktorý ma môže ťahať, že keď som sa dostala do bodu, že teda ja som tu oh, najviac seniorný človek, pričom si nemyslím, že že to hm. je adekvátne, tak ako keby som sa snažila skôr posunúť, aby som ja stále vedela ísť ďalej. Tak si to predstavujem pri malých klientoch, že sa stanem tam nejakou možno buď jedinou marketérkou, alebo marketérkou s tým, že mám pod sebou nejakých dvoch ešte exekutívcov a to je všetko. Tak akože kto by ma tam mohol ďalej ťahať. To, je také, no, to nie je tvoj prípad, lebo vy ste už ako agentúra. <laughs> <laughs> Neviem, ako to ty vnímaš, no? Ešte raz povedať otázku, lebo som asi... No, mentor, šéf, ale proste niekto, kto ťa vedie. Uh -huh. A agentúre versus u klienta. A otázka je, že... Že aký je v tom rozdiel, že či, či vieš povedať, že v jednom je to lepšie, v druhom je to horšie. Aha, chápem. Mm, asi záleží, že Ktorú konkrétne oblasť. Lebo tak asi v takej tej kreatívnej oblasti je to asi lepšie na tej strane agentúry, lebo je tam akoby, to prostredie je také viac je to viac také laboratórium alebo, alebo ešte, ešte lepšie slovo inkubátor mm -hmm. v tomto. A potom zase na druhej strane na tej klinickej strane človek vie tam akoby, že nájsť ľudí, ktorí ho potiahnu proste v takých nejakých praktických veciach, povedzme v tom biznise, mm -hmm, ktorý ty ako kreatívny nemusíš akože nemusíš v podstate poznať alebo nejak sa v ňom vyzdať, ale. Ale vie to niečo dať. Hej, pomôže to určite, to je pravda. Že niečo, čo, čo je povedzme kľudne, aj taká nejaká že nudná excelovsko tabulková akoby, že blbosť, ale vie nejakým spôsobom, že na, najbližšie prebyšľa, že nejakom kreatívnom nápade a, a kľudne ti nápadne, akoby, že nejaká taká nejaká nová vec, nejaký nový smer, ktorý ho vieš ťahať, lebo vieš, že takto to akože funguje v praxi napríklad. Tak to je, to je niečo také, čo, čo je super. O, že aj si presvieš ten obrázok, že proste sedí nejaký uh, pestrofredný hipster v kráťasoch a flip-flopoch na obede s uh, nejakým sačkovým uh, oblekovým proste pánom a že majú si čo povedať, že, Hej. že, to, že to sa im páči na marketingu, že vlastne tam tieto dva svety akoby, že vedia krásne, uh, krásne tak spolu fungovať a tak sa navzájom inšpirovať. to mm, je super myšlienka. Podľa mňa tam viacej závisí o práve na tej veľkosti firmy a seniorite kolektívu a tak samozrejme, keď robíš v minifirme, kde si sám na marketing, tak asi ťažko tam nájdeš nejakého v rámci firmy mentora, alebo že si v mini agentúre, kde, kde vás nie je až toľko a ste skôr mladší. Čiže podľa mňa veľmi závisí, že, že, to sa nedá generalizovať ako keby, že keď niekto chce si nájsť toho niekoho, kto ho bude ťahať, tak často sa to môže stať, že, že to bude práve aj mimo tej firmy. Hm. Okay. No a poslednú otázku, čo mám, a ktorá by nám mohla zvýšiť dosahy vďaka Danovi. A čo si dnes dáte k obedu? No to ešte neviem. <laughs> Asi, neviem, keď sme tuto, v tejto oblasti, tak do tak možno zbehnem do Olis na nejaké pečivo. Mm, môže byť. Hmm, ja sa podľa mňa do roboty, čiže asi si budem objednávať niečo úplne také banálne. A možno to celé vlastne aj odložím až potom po, po robote, keď niekam pôjdem. Ale mám teraz také rýžovú v dobie, že asi si nejakú rýžu nájdem s niečím. Kúra z rýžov, úplne najlepšie som sa nevšimol na tvojom profile, musím sa pozrieť. To sú také veci, ktoré akože nie vždy sa dajú o tom postovať, lebo však akože čo dáš, ak nemôžeš dať proste posty, že kuracie s tienou s rýžou príliš často, lebo však chápeš, že, to, že ty si na tom fičíš, ale ľudí to nemusí až tak zaujímať. Chápem, chápem, ale, ale... moja dcera by to ocenila. No, čo to je, je, je také, že nášal najlepšia odpoveď na otázku, že ktoré jedlo budeš jesť do konca života? Kurac s rýžou. chápem. Super, tak ďakujem pekne, že ste prišli. Ďakujeme Ďakujeme za pozvanie.